Takže ahojky, vítam vás u ďalšej hviezdnej stajni a dneska som tu s... Leony. Áno. Takže ideme na tie nové misie v Jorvik Plaze s Janitorom. Takže ideme na to. Kde mám ísť? Tá mapa je úplne na nič. Ja vôbec neviem, kde mám ísť. Vieš? Nie, neviem. Ja Myslím, že do nejakého obchodu. sa na to pozriem. Lebo tá mapa je úplne na nič. Takže... Jasne, niečo mne povie. Tu, alebo kde? Do jakého obchodu? Nevieš? Takže sme tu a že vrajme ísť tu, ale asi nie. Takže ideme inde. Počkaj na mňa. A myslím, že už viem. Dobre, ukáž mi to. Mi to seká. Takže našli sme takúto bedňu, ona je tam niekde vzadu úplne. No, a ja som tu, tak si to zoberiem. A teraz neviem, čo s tým. Áno, máme za Janitorom. Tak ideme. Sa mi ešte behať. A ak by ste chceli dať túto k Leony odber na jej kanál, tak budete ho mať v popisku. Keby niekto chcel, keby sa niekto našiel, kto by to chcel urobiť, tak vám to dám. Aby aj ona skákala od radosti. Ježišmaria, to si mňa robíte srandu. Vidíte, aké je to krásne proste. Tu sú tieto veci, neviem, čo to vlastne je. Vôbec to neviem. To neviem. To vôbec neviem. Á, ja som spadla. Pomoc. Videli ste to? Bolo to ako dôkaz na kamere. Videli ste to všetci dobre. Všetci ste to videli. Ja zase padám. A vy to všetci vidíte. Všetci ste to videli. To bol dôkaz, že padám. Ako vidíte, je to krása, tento krásny stromček. Vidíte to? Vidíte to, krása. A toto tu tiež je krásne, proste. Trpaslík tu. Áno, proste krása. Čo na to hovorí Leony? Wow. Áno, wow. To je krása, proste. Kde to mám dať? Kde to mám dať toto posledné? Tam našla. Si tu hore, si tam niečo svieti. Ja tam nedotiahnem, ja z toho nemôžem už. Je tu mašličku, myslím, že máme dať sem, ako vidíte. Vidíte ma dobre? Vidíte, áno? Áno? No, aha, tak to má byť, aha, už to chápem. Áno, vidíte. Neviem, či počujete túto Leony, pretože jej dosť to šuští, dobre to všetci viete. Dobre to všetci si hovoríte, že jej to šuští. Určite, každý to hovorí. Áno. A naslúcha to trochu zle a vyťahujem z krabice niečo. Aha. Tak to je proste zaujímavé. Vy ste ju, dúfam, že ste počuli. Ja ten mobil dávam hlavne k tomu mikrofónu, aby ste ju všetci dobre počuli. Ak ju nepočujete, tak vaša smola, no. Iba vaša. No, vidíte, aké je to nádherné, proste to som rýchlo musela toto a vyfotiť to asi nestihnem, lebo sa mi aj tak nechce. Ale vidíte, to je to krásne. Jaká postava? Čo? Tu Leony nám niečo chce skážiť, ale bohužiaľ ju nepočujeme. No, je to smola. Je nám to veľmi ľúto. Takže vidíte tu tieto bedničky. Ja som sa normálne zlakla. My tu chceli dať teraz testičku, ale ja sa nedám. Takže Janitor, máme tu potvrdiť 3 misie a to sa mi nechce.
Že máme sa porozprávať s janitorom. A ešte 3 misie. Ej. Tak sa mi to nejak nechce, no. Anička, som už myslela, že bude sneh, ale nebol. A ja som čakala, veľmi som dúfala, že konečne dajú sneh, a oni nie. Oni proste nie, oni sú proste rebelovia. Ale možno ste už o tom počuli, ale budú pridávať nové kone. A sú veľmi, veľmi krásnučké. Tu na Leony niečo robí, vidíte? Videli ste to všetci? Áno, vidíte to všetci, dúfam. Áno, všetci to vidíte. Vidíte, ja som tu predávačka. Vidíte, to je krásne. Ja tu predávam teraz. Dúfam, že mi za to zaplatia. No vidíte? Mám tu zákazničku prvú a dúfam, že mi za to zaplatia, inak asi neviem, no. No sa asi zblázním. Nie, je to tu ticho. No. Ako vidíte. No. Ešte zatiaľ som nedopracovala. No, dúfam, že nám teraz dajú peniaze za to, že som tu pracovala. Som tu niekomu pomohla. Dúfam, že hej. Ak nie, tak sa asi... Tak no to nebudem... Tak, oni mi dali iba 25 šilingov. Tak to je veľmi vďaka vám, ďakujem, to je proste veľa, to je proste najviac, že to proste, viac ste mi ešte nemohli dať všakže. No, hrozné. Je to hrozné. Kto? Kde? Sa vyjadri, keď budeš robiť úlohu, sa pozri, komu budeš podávať stôl. A vidíš. Dobre. Počkaj, stopnem to. Čo robíme, vidíte? To je, vidíte? Máme u nej tutok. Level up, yeah. No, trošku som sa poblážila, áno. Mám 10. level konečne. Už mám dvojciferné číslo. Bomba. Úplne, že bomba. Ja neviem, kam mám ísť. To stopnem. Takže dobrý deň, čo si prajete? Ja si prajem jednu kávu. Dobre, tu máte kávičku. Tu máte kávičku, si tu posiete, nemáte žať. Dovidenia. Vidíte, ja tu normálne obsluhujem a ja to nič nedostanem. To je hrozné. Takže ideme zbierať tieto tu vecičky po nich, lebo oni si nevedia to vyzbierať sami. Vidíte, to je hrozné. Ja im nedolejem ani za prd. Ani za nič. Ešte čo mám robiť? Aha, ešte tam je niečo. Ideme vonku. To ja chcem. A ja to chcem, a ja nemôžem ešte utírať. Hrozné. Handričku nemám. Mám iba špinavé tieto, jak sa to volá. Drahí, tak. Také dobrý deň, tetičky moje. Vám dolejem kávičku. Nech budete šťastné. Ja som tu servírka proste. Viete, to je proste zajímavé. A toto tým tam dolejem, že až tak vylejem. Kde si? Vidím ťa? Pozerajte na ňu? Všetci na ňu pozerajte. Vidíte, utiera, nevieme čo. Nejakú záhadnú sílu. Videli ste to všetci? Bolo to nakamerované. Dúfam, že to bolo. Áno, bolo, dobre. Takže ideme späť. A ideme utierať prach, ako tu na naša
Leonínka utierala, vidíte, to je krása, proste ja utieram prach, ako naša Leonínka tu utierala tiež. Vidíte, my